Apollon X Panda Phase Off. Jedna z najsilnejších USA pretréningoviek. No a poďme sa pozrieť, prečo je vlastne taká silná. Začneme tým, že obsahuje 3 rôzne kofeíny, ktoré na ponodávku udávajú 700 mg. Len pre porovnanie, jeden Monster obsahuje 150 mg kofeínu. No dobre, a čo je tu ešte také štiplavé na tejto pretréningovke? Takže určite to je Alpha GPC v pomere 800 mg. No a tu máte skrátke vysvetlené, čo robí Alpha GPC. A zakončíme to ničím iným ako Area Gyrensis 400 mg. Má to podobné efekty ako DMA. No výhodu má takú, že nepociťujete z neho nejaké výrazné kreše. A podľa zloženia táto pretréningovka je stavaná na pumpu a fokus. Fakt normal labs apokalyps. Toto bude druhá pretréningovka, ktorú budeme testovať. No a čím je taká zaujímavá? Začneme tým, že na plnú dávku obsahuje 11 000 citrulínu malátu, čo je veľmi slušné množstvo. Tiež 3 000 taurínu, 225 mg DMHA, 12 mg alfa jojimbínu. Na tieto pretréningovky už točili viacerí recenzie, no nič ma nepresvedčí lepšie, ako to skúsiť na vlastnú kožu. A third kind of caffeine. Apocalypse. Boy, fuck normal labs. This pre-workout is terrifying. Apocalypse. And it's one of the strongest pre-workouts we've ever carried. No a ak aj ty chceš takéto podobné kofeínové americké kúsky, nabíhaj na novo otvorený shop Daily Galaxy, kde nájdete rôzny výber produktov, väčšinou od pretréningoviek po spalovač tukov a tiež našu značku Časom. Takže podporte mladého podnikateľa. Test, test, test. No, zdravím vás pri novom videu. Dneska ideme zase experimentovať so životom. Máme tu dve pretréningovky. Chceš tomu niečo povedať ty? Táto má 700 mg kofeínu. 700 mg kofeínu. A však to nejdeme nadávať obidve. Nedáme obidve, že by jedine, že by to zamixovali. Dneska budeme testovať prvú, toto bude video na dve série. Prvá bude táto a druhá to budeme zajtra na pozajtra, neviem aký deň. Budeme testovať túto, takže táto. Som sa tak vám sa rozjeme, ako to tu. Dneska ideme, začíname touto. Je to kolaborácia, čo má Assassin Apollo Nutrition a Panda Supplements, oni majú brutálne produkty, takisto ako Apollo Nutrition. Máme tu, že recommended use, že začať na štvrť odmerke. No ale my nie sme, hádam, pussy boys, ale zase nie sme ani odvážni, takže začneme na 3 štvrtke. Serving size 2 scoops je celé. Tak dáme jedno, počkaj, na jednu odmerku máš tieto hodnoty. Na jednu odmerku na 700 mg kofeínu? Nie, to je na dve odmerky. Aha. Na jednu bude 350, takže 1,5 dám. Máme nejakú príchuť, že Blue Venom, nejaký citrón a nejaká, neviem čo to je, takže ideme na to. No, čo je zaujímavé na tejto pumpe, že na dve odmerky to má 800 mg alfa GPC. Musím to raz skúsiť na dvoch odmerkách. Hneď vidím hrudky, je to asi fake. A vonia to, to je tak klasicky, tak pumpovo klasicky. Mm-hmm. Tak ak predstavte, keď sa nadýchnete pumpy, že klasická pumpa, tak takto vonia. Máme tu pohár lovu zdar, máme tu pohár čurbez. A ideme na to, takže dáme jeden. Fú, trošku sa bojím inak. Nedám si, že pol, lebo som posratý, dám štvrť. Tak. Chceš teda jeden, hej? No. Kopcový tu? Ne, jedna stačí. Kopcový? Tak. No, a tam ešte chýba trošku. No, pičovina. Takže farbu to má zaujímavú, má to farbivo, ako môžeme vidieť. Toto zatiaľ dám semka. Kde mám ten svoj mixerik? Tu som ho tady dal. Jaj. No, budeme hodnotiť, akú to bude mať silu, aký to bude mať nábeh. Budeme sa hlásiť postupne, akú to má chuť, akú to bude mať energiu, počas tréningu sa budeme hlásiť. Nebude toto také, že budeme robiť nejaké zostrihy z tréningu. Na zrebičku. Nech ti chutná. Ať srdce píše. Príjemná chuť. Dobre úplne. Dobre to je. Nemá to pachuť, nie je to kyslé, to také, je to také akurát by som povedal. Nie je to ani kyslé, ani moc až také sladké, je to a necítim ani umelú pachuť. Tak modrá malina nejaká. No, akože ja dávam tomu, kľudne, 8,5 z 10. Nie je to niečo, čo mi šmakuje tak, že 10 z 10 a nie je to zlé, je to dobré, 8,5 z 10 za mňa. Ja 8. No voči huliganovi toto je pochuťka. Dobre, to je zatiaľ všetko. Na zastavu srdca máš ma na svedomí. A chcem všetko zdediť ja, takže rovno prepis. Dobre, hlásime sa. Prešlo, že 30 sekúnd a všetko ma srbí. Je to možné, kámo? Takže sme v tom asi 6 minút. A mňa extrémne zalieva teplo a svrbí ma polovica tela. Betalanin píše a som zadýchanejší ako normálne. Ty to ako vnímaš zatiaľ? Ja zatiaľ nič. Tak ale daj si ešte odmerku, kámo. Daj si ešte odmerku.
Takže, išli sme pre kiku a prišli sme na to, že sme zabudli dobré veci. Takže sme sa vrátili, čo prešla asi 3 čtvrte hodina. Takže zase sme sa dostali pred dom, lebo som zabudol Kike zobrať veci na cvičenie. Takže celú Nitru sme otočili, ty kokos už to mám asi sebe 40 minút, je mi teplo, ako kot kríže mám dopotené, jak mrchta. Čo tam máš? Vajcovina. No čo, cítiš už pumpu či fake? No cítim už inak, no. Ja by som už aj klikoval napríklad, alebo čo. Takže došli sme do fitka po 50 minútach, ja už idem tu asi rozhádzať budovu a uvidíme teda, no. Ten hlavný ten efekt, čo máš také tie, zo začiatku taký ten rapidný kick, tak ten už prešiel, už mám len takú energiu, takže uvidíme, ak sa bude cvičkať. Teraz budeme slabí už. Nebudeme, ja už berem. Kurva, ja som si. Čo, nemáš na ušnicu? Takže predtréningovka počas tréningu zaberala úžasne. Viem, kde sa pozeráte, ale pozerajte sa na mňa, prosím. 48-čky jednoručky mi neprišli vôbec ťažké, čo zvykli mi prísť ťažké. Energia a fokus bol úplne brutálny a samo zase podvíha budovy. Klasika, nič nové. Oj, ona sa. Aj tlač. A poď. Tento som zase sfetoval. Si dal dobrú pumpu, no čo? Ide ti? Teda. Zatiaľ ako hovoríš? Mid-training. Ja som spokojný. Ale necíti taký, že taký dopad energie, stále mám taký plynulý. Ale není mi ani zima, že nemám zimnicu, ja že je to fajn. No. Na to, že tu jebe klíma, tak ja som stále taký zateplený a dobre mi je. Uvidíme ešte, bez hlasic, no. Takže, ideme najskôr vyjadrenie na túto pretréningovku. Mimochodom, inak chcem strašne pochváliť tú etiketu, inak tá je brutálna. Tá je brutálna. Akože etiketa to je, že 14-10, toto je brutálna etiketa. No pocity za mňa, nastrelenie akože ten nákop. Akože ja by som dal takých príjemných 8,5, 9, 10. Tak no, 9, 10, práve, že kick bol dobrý. Kick bol dobrý. A hlavne som strašne pocitoval fokus. Ja som mal fokus 12, 10, akože originál, že toto bol neskutočne na fokus. A čo k tomu poviem, pumpa bola inak super, ja som sa normálne natlačil, neviem, či to bolo z tohto. Podľa mňa aj ja, ako pumpa a bola super, energia super. Bola super, sila bola super. A energia hlavne bola ako keby, že stále počas celého tréningu, že držala mi tá energia, že nebolo, že do polku tréningu a potom rapidne dole, ale keby celý čas mi držala. Čo ma strašne potešilo tým, že tu neobsahuje toto ani DMA, ani DMHA, obsahuje to iba to Area Gyrensis a z toho nemáte taký ten pocit toho crashu. A to chcem povedať, že toto ma strašne milo prekvapilo, že som nemal crash. Lebo som čakal, že z tohto akože bude, aj v rámci toho zloženia, ale nemal som crash. Ty si mal? Nie, vôbec. Takže toto je brutál. Ani v tom zimnice, žiadne nič, žiadne blbosti. Proste. Ale napríklad určite pocitovo silnejšie ten crack primal alebo crack gold, ale to je podľa mňa už zbytočná fetarina. A toto bolo také, že bolo to silné, bolo to predrbané stimulantmi, ale tak dobre žiadny predrbané. Žiadny crash, čiže aj sa normálne po tréningu naješ, nemá žiadne side effect, nič. No a dobre predrbané stimulantmi, ale tak dobre, vyváženo, dobre, lebo v tých, čo už tam dáš to DMA, tri typy Yohimbinu, DMH a potom až také si taký nevoľnotí a zletie. Podľa mňa to už ani není výhra, keď ti zle proste, takže ja toto hodnotím fakt, že úprimne, kebyže má tomu dať 9, úprimne 10. 9 z 10, ale prečo nie 10 z 10, rozmýšľam, že prečo tomu nedá 10 z 10? Chuť by sa dáva ešte no, doťuknúť, že táto 9,5 z 10. Inak máme tu zorky našej pretringovky, čo budeme mať, kiwi, a tu sme chutili a tá bola podľa 10 z 10. Dobre, to je fakt. Ješ strašne dobré. Kámo, že to kiwi je pecko, jak blázen. No, no. Kiwi teda je kolové lízatko, kámo. Kámo, presne. Presne. Ako kolové lízatko. Ukáž, nechápem, presne. A tu si ja mu brutálne. Akože nie preto, že to je naša, ale originál, že 10 z 10, že brutálne. Akože ja som úplne nečakal, že bude tak. Ani, a ja som čakal, že to bude dosť na piču. Chodí to, ale tie kyselé žížaly. No, takže tak. Takže toľko to k tejto. No a túto budeme testovať na budúce, takže sa máte na čo tešiť. Inak ešte silu sme neohodnotili počas tréningu. Ja som hovoril, že sila išla z toho tiež. No, ja som tiež silu, no. Ja som silu, ja som zobral to 48-čka, ja som si išiel, takže ja som spokojný úplne. Ešte len 24-ky, takže. Áno, áno, iba 140 na inkline. Piču, strojne nervy si. Ale druhý cvik, už som nemal silu. Už som nemal silu. Chlapka, je tu ďalší deň. Včerajší deň, bol otestovaný tento kamoš. Bolo to zaujímavé, ľúbilo sa mi to, ale dneska vôbec som zase modlil, ak sa to nerozjebe. Dneska ideme na inú. Tuto inak tento pán, na ňu robil recenziu, možno ste viacerí ho videli. Workout is terrifying. Apocalypse by fuck normal lab. A popísal ju veľmi nebezpečne a mne sa to zloženie extrémne zalúbilo, zároveň sa ho trošku bojím, to nevadí. Takže, čo táto pretringovka obsahuje, prečo je taká špeciálna? Povieš ty? No daj sem. Alfa Yohimbin, 12 mg po piči. 12 mg, nepríjemný. Toto je čo, vieš? Amino self. To je DMH.
Áno? Áno, 235 mg DMH, 12,5 mg jojimbínu. A koľko býva DMA a nie? DMA zvykne byť od tak 70 do 120, zvykne dať na jednu odmerku maximálne. A tu je 225, ale je? Ale to je DMH, a to je zase iné, tam zvykne... Je DMH, áno. Áno, áno, okay. No akože je to taká pumpička, z ktorej by ste mali byť dosť napumpovaní a zároveň by to mala urobiť nejakú tú eufóriu menšiu, nie zase nejakú obrovskú platov zloženia, ale bude to celkom fajn. Je tam ešte toto, počkaj, tyrosín? Je tam aj tyrosín 500 mg. Hej, aj tyrosín? Tu, N-acetyl, L-tyrosín. Takže bude to aj taká, že vlastne bude tam fokus a tak ďalej, trošku sústredenie, eufória. Za toho jojimbu je tam mŕtila. A je tam to jojimbin, takže opatrenie, takže odmerka po. A takže počkej, Servis a X sú dve skúšky. Aha, tak to je na dve zase. Tak to je na dve. Zase ma ho dospíčoval, že... No, čo tam to je na dve, 700 mg. Tým pádom môžeme dať full dávku. Dve skupy? No. Tak ja si dám asi 1,5. Kvôli tomu jojimbinu. Ja, čím viac je toho jojimbinu, tým väčší kreš mám. Dobre, príchuť máme, že strawberry lemon. Takže to balenie je také, akože určite to má lepšiu etiketu ako toto, ale zase nie je to ani toto zle. Len také to je, neviem, také ako z 1960 to vyzerá. Uvidíme teda, čo to dá. No, na to nemá, takže na obal. Ale voňa to dobre už aj takto, že cez toto. Pičovi! No, normálne, neboj sa to. Nedám tú hlavičku, si rozbím hlavu na tom. Ty koko za toto. Fúha. Lepšie, ak naša nebude isto. Fúha, ale voňa luxusne. Mhm. Dobre voňa. Ale veľmi divná odmerka inak. Takže má to takéto sfarbenie do ružova. Taká divná odmerka, ty kokot, aha. Takže tohto si jedno, dve, fuf. Takže máme pripravené, že aj poháre. Ja mám delfiníky, ty máš depek, doktor. Tak sa rozhodlo. Profesionálne. Nič to nebol. Takže hobraz. A nedám celú úplne. Tak. To je pre teba. Tak. Takže ty 1,5, hej. Stará harcovníka, no. Takže raz. Dobre. Koľko tam kofeínu, čo som chcel pozrieť? Či to akože aj zapíše aj na srdce? To som tam ani nevidel. No. Tuto to majú. Takže kofeín tam je 400 mg, je tam ešte dikofeín malát a potom sú to pičoviny na pálenie tuku a tak ďalej. Ale 400 je dokopy na dve skupy, hej? Všetkých. Áno, na dve skupy je 400, lenže tam nevieme, koľko je dikofeín malát. Dobre bude, nerieš. Iba užívaj, nerieš. Fakt to vonialo luxusne, tak som zvedavý, či to bude tak chutiť. Či to má na našu. Myslíš, že nie? No neviem, akože voňalo to fakt, že dobre. Lebo bývajú dosť, že aj keď sú dobré tie Ameriky, ale bývajú strašne výrazné. Ale tá naša bola, vieš, že pil by si ju furt. Dobre. Dobrú chuť. Na zdravíčku. A srdce píše. Naša je lepšia, ale dobrá je táto. Dobrá je táto, ale táto je extrémne presladená. No kyslá, sladká moc. No. Je tak, takú má moc sladkú pachu. Ešte pol litra vody by to chcel, no akože je fakt, že dosť silná. Výrazná. No zase. Ale dobre, to nejde tam pachuť. No. Mne to pripadá ako ten edge, čo mám, ten jahoda melón. Tak chuťovo celkom. A necíti tam vôbec ten lime. No, citrón tam necítiť. Úplne iba tú jahodu tam cítim, ale tak až moc sladká je tá jahoda. Možno fakt viacej vody. No, dopité, není cesty späť. A budeme sa teda hlásiť, že či to vôbec niečo spravilo. Určite. Nie je tam inak aj black pepper? Žijeme, áno je. Že? Áno, aj black pepper tam je. Cíti tak na jazyku také... také šípkanie. No, také šípkanie. Takže toľko zatiaľ, hlásime sa o 10 minút. O 10 minút. Approximately. Oh, trošku English. Takže sme na ceste do fitka a ja už pocítim, že teplo, svrbenie a teplo. Môže sa vyjadriť? Dobre to je, zatiaľ je to také, že cítim už energiu. Zatiaľ je teplo aj preto, bo Jaro nepúšťal by sklímu do piče. Horko je to v piče. Alebo máš 140 kg z teba a trembolom vyžaruje tu. Takže bol som sa teraz prejsť vonka na sekundu a už ma to hitlo. Zateplilo ma celé, dopotil sa v sekunde, teplo mi je. A cítim energiu, ale necítim napríklad taký fokus, ako som mal z toho Apollonu. Z toho ninja, teraz keď sme ako takto išli, ideme v aute, tej som úplne vníval všetko, že keby vyskočí mi dieťa meter pred autom, že stihne ho obklúčkovať. Teraz by som ho zrazil, ale išiel by som ďalej a nevadilo by mi to. Dobre, takže sme pred fitkom, prešlo tak 20 minút, čo zatiaľ? Si dotrkaný? Nič, dobre, to je už povedz cvičiť, ale no, som už taký, je teplo a už chcem cvičiť. Daj 3. Ja som mal 1,5, Jaro mal 2, tak asi daj jednu. Daj jednu, v pohode. Čo čumi, nikdy nevidel kulturistu? Nebyl. Takže ideme na to. A neviem, čo to vidno, ale ešte som nezačal cvičiť a trošku žil na to, takže zatiaľ to je dobre. Zateplený som, energiu mám, takže funguje to zatiaľ. Ideme na to, šiofina je kamaráde, dneska je to v pohode. Už to ide, dobre.
piče. Čo, či to je pumpo alebo niečím iným, teraz neviem. No, ťažko povedať. To je... Takže dopadlo to tak, že v živote som asi nemal väčšiu pumpu na rukách ako v ten deň. Neviem, či to mám prisúdiť tej pretringovke, ale extrémnu som mal pumpu. Čo, ja som bol z toho v ryti sám, že ešte aj samovi som videl žily cez kerky, čo nezvykne by vidno. Skvadina žila, aha, cez kerky. Tam je verda? Cez kerky žila. Mal som super energiu, ale nebola taká dlhá ako pri tom Apollonovi, čo bolo ten face-off. Každopádne nakrvenie bolo určite výrazne lepšie. A energeticky to bolo úplne dostačujúco, nebol to prepal a bolo to úplne super. Tu som ešte v šatni stretol jedno kožmekera, tak som ho ponúkol, nech mi dá úprimnú recenziu, no a napísal takúto zaujímavú správičku. Kľudne si to prečítajte, ak vás to zaujíma. A nechcel som spraviť žiadny edit, ale nedalo mi to. Na pumpovací účinok. Ruka, kde je, dobre to. A čo, žili? Aha, žila, staje to. Ja som hneď napuchol, povedal. Máme po tréningu a ešte aj prešlo nejaký ten čas. Vyjadril by som sa k tejto pumpe tak, že pumpa z tohto mne osobne bola akože 10 z 10, akože brutál. Povedz. 10 z 10, no. Aj sme boli aj dobrý tréning na pumpu, lebo však ruky. Ale akože bolo cítiť, že je to natlačené, no. Je tam veľa citrulínu na tie skupy. Ale ten ohýb mi podľa mňa aj. Ten ohýb mi urobil určite veľa. Chuť 9,5, 10 z 10. No. Fakt brutálne, akože lepšie, ak je to včera. Keby dáme do vody viacej, no. Možno bolo ešte lepšie. Ale akože fakt, že táto, to je jahoda a lemon. Ja milujem sladké, aj dezerty, aj zákuske, zmrzliny, aj pumpy. Hlavne pumpy. Ale toto už bolo, že fakt, že až moc. Toto bolo to až také sladké, že... Bolo to fakt, že sladké, no, bolo to, ale možno viac vody. Jak Ben & Jerry's. Možno viacej vody, kebyže dáme. No. Si vieš, že dve odmerky, a to boli celkom veľké odmerky. To bolo zase, že podľa mňa, vieš, ty si mal malý pohár. No, viacej vody bolo treba. Energia za mňa, podľa mňa, nebol to prekop, tu sa mi páčilo, lebo ja nemám rád, keď ma až moc prekopne, ale taký pomalý, pekný nábeh to malo za mňa, toto bolo kľudne takých 8 z 10, že taký pekný, pomalý nábeh, že nebol to prekop. Za mňa 9, asi. Hej. Ale ja, vieš čo, ja to mám možno aj tým, že už makáme spolu, vieš. No. Že celkovo tá energia, ten fokus tak ujde do toho, že možno aj bez pumpy by som bol na tom tak, vieš. Aj keď určite si dám pumpu, to je jasné. Ja nemám rád, keď už mám energiu takú, že 10 z 10, že som až moc vystrelený, mne to už nesadí. No ako nebola to taká fediačina, no? Že no. Neboli sme z toho, že kokoč, že ideme robiť salta. No. Bol to taká akurát, ani crash nebol. Aspoň no. Ja som nemal. Nemal som ani, ale vieš, čo som si všimol, že crash väčšinou býva aj hlavne pri tých DMAčkách, že DMH samostatné ako také, není až také toxické, no toxické, ale také, že z toho máš ten crash efekt. Ale keď tam máš už to DMA spojené s DMH a ešte dokonca Area Genesis do toho, že tri také euforické látky, do toho ešte Alpha GPC, tam mi príde, že to je moc na tú hlavu a prejebe ťa, že proste príde ti ten crash a myslím si, keď tam iba jedna látka, napríklad ako tu DMHA, taká na eufóriu, takže to nie je taký prejeb a nemáš z toho taký crash. Ale možno keby tam je samostatné DMHA, tak by si mal crash. Ťažko povedať, mne príde to DMHA také silnejšie na ten crash. Aj ten kofeín bol celkom dobrý, že na jeden a podmerky tým, že tam není vlastne, alebo na dve 400. No. A 12 mg ohybu. Ale 400 je iba toho kofeínu normálneho, tu je ešte ďalší kofeín, dikofeín, mal ten, to nie je písané, koľko je ho tam. No, takže na ten 1,5 skupy, mne osobne to sedelo dosť dobre. Keby dám dve, už ťažko, bo ty si mal dve, ale hovoríš, že pohode. Nebolo dobré, akože fakt, že dobré. Ani sa, a to som sa čudol, že nemal som aj taký dopad energie, že dobre nebolo. A kebyže, teraz, poďme veľká otázka, hej? No. Ale asi vieme odpoveď. Keby máš porovnať, ktorá bola lepšia?
No, tak táto bola lepšia. Aj podľa mňa. Aj chuťovo, aj celkovo bola lepšia, natlačenšia, ale proste táto má brutálny obal. Táto obalom je bola lepšia. Lepšie. Akože ale nemôže povedať, že toto bolo zlé, určite nie, akože len porovnávam to, že toto bolo lepšie, by som povedal. Keby mám zhodnotiť, tak asi, že 9 z 10 celkovo, že všetko dokopy, alebo 9,5 z 10, 9,5 ja neviem, čo by a som táto 8,5. Ja by som, čo by som tomu vytkol, že... Že to není taký prepal, by som tomu vytkol možno, niekto fakt, že kto chce... Ale to je zase preferencia, že by ono na prvý týden na tréningu, tak až také to nebolo, no. Ja napríklad nemám rád, keď to už je fakt, že prepal, mne to je zlé proste. Mne tiež, akože keď sme vtedy skúšali ten methyldren, pumpu spolu s... Spalovačom China White. China White, a tak nebolo extrémne zlé, fuj, takže... A to isté aj ten Craig Gold a podobne. Čiže a to je presne tá Craig Gold, že tam už je proste prejebané od toho, že tam je DMA, DMH, je tam ešte tá, tuším aj Eri a Jaren System je na 99%, no. To už je proste moc. Za mňa toto bol super, ja beriem toto. Dám tomu asi tiež 9,5 z 10, kľudne. Takže toľko. To je asi všetko a čaká nás Budapešť už otestovať vlastné pumpy a ideme na to. Tak sa vám video ľúbilo, inak toto nebolo asi až také záživné, možno to bol trošku iný koncept, ale chcel som to vyskúšať zrecenzovať. Ak sa vám video páčilo, môžete like, nemusíte, ako poviete, a môžete aj odber, ale nemusíte. Práve, že musíte, pretože čím vyššie čísla, tým lepšie tým pre všetkých. Aj tým viac píče my budeme robiť, chápiš? Takže na budúce. Vy podporujete nás, my podporujeme vás a všetci sa podporujeme navzájom. Peace! A dám iba, dám iba, že pošlite 500 € a pojem v pyžame na maturity.